Ahojte! Ďakujeme za celoročnú zbierku Hodiny deťom. Absolvovali sme 3 regionálne stretnutia k hodnoteniu projektov, ktoré nám prišli. Veríme, že sme vybrali tie najlepšie. Ďakujeme. A okrem hodnotenia sme mali možnosť aj vidieť a stretnúť mnohé projekty naživo. Po celom Slovensku mali sme takú Tour de Hodina deťom, kde sme išli z Bratislavy cez Hlohovec, Spišskú Belu, Žilinu až skončili sme v Prešove. A bolo to naozaj neuveriteľné vidieť to, ako tá pomoc reálne pomáha a aké všetky projekty sa dá podporiť a aké dobré veci sa dejú. A naozaj, že tá pomoc si nájde aj aktivity a projekty, ktoré by sa inak nepodarilo zrealizovať iba vďaka vašej pomoci. Takže ďakujem. Čiže veľmi nás povzbudili výsledky práce projektov, ktoré sme podporili. Je to pre nás výborná spätná väzba a zároveň aj motivácia do budúcna, lebo náš tím sa snaží hlavne vyzbierať čo najviac finančných prostriedkov na podporu týchto organizácií a takto sme vlastne mohli vidieť ich výsledky práce, ovocie, ktoré prinášajú. Čiže ďakujeme veľmi pekne všetkým darcom, aj partnerom Hodín deťom, ale všetkým organizáciám, ktoré vlastne robia Slovensko lepším miestom pre deti. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme.